Škoda, že musíš ísť. Nemusím ísť. Teda, že mám prácu a nemôžeš ostať. Nepočuješ, môžem ostať. No, keby si mohla. Ale nemohol by som sa sústrediť, keby si tu bola. Nezabudni sveter. Vďaka si taký pozorný. Väčšina mužov nie je. Sú to sebeckí bastardi, ktorí ťa len využijú a odhodia. Mor na nich. Už si si nič nezabudla? Telefón, náušnice, nejaké lieky? No, počkaj. Nie, mám ich tu. Fajn, fajn. Dobre, no, uvidíme sa. A kedy? Veľmi skoro. Zavoláš? Čo myslíš? Myslím, že áno. No tak vidíš. A kedy zavoláš? Skoro. Ako skoro? Sme na začiatku. Dobre, veľmi skoro. Zatiaľ pá. Kedy sa poučím? Skoro. Veľmi skoro. Čo ja? Povedz to tomu kohútovi v nohaviciach. Daj sem ten telefón. Nie, som v poriadku, daj mi ju. Ahoj, moja. Nie je mi fajn. Niečo som chytil. O pár týždňov už budem v poriadku. Ale ty, Zlatko, zavolám ti. Skoro. Veľmi skoro.